Ahojte, vítam vás pri ďalšom pokračovaní tvorbe web stránok. Ja som si dopredu pripravil, aby ste tu na mňa nemuseli čakať, kým si to tu vyťukávam, lebo je to tak troška zdlhavejšie, ako vidíte. Začnem hneď vysvetľovať, čo tu môžete vidieť. Vidíte tu skúška 1, skúška 2. To sme si ukazovali, ako toto robiť. Tak pokračujeme ďalej. Čo tu nepoznáte, je toto. Toto sa volá kotva a vkladá sa to takto. Cez túto klikneme na štandard a tu je obrázok kotvy. Tu si rozbalíme priečinok, v ktorom máme web stránku a označíme si skúška a dáme si open. Ja to tam mám, takže to nebudem dávať, potom vám zobrazí toto, ale bez tohto. Toto tu nebude, toto skúška 1. Bude to vyzerať takto. A vy si tam iba dopíšete to. Skúška 1. A takisto to urobíte aj s druhým. Uložíte si to a prejdete na skúška 2 a tam urobíte to isté. A keď si to takto obnovíme, vidíme, že tu je skúška 1 a skúška 2. Za to sú tu dve tlačítka, aby sme sa mohli samozrejme vrátiť späť. Tak. A teraz ideme k zbytku. Toto, čo pozorujete, je HTML tabuľka, ktorá je veľmi jednoduchá. Ja som si tu urobil takú drobnú hierarchiu, aby som vedel, že čo je čo, ale ide to aj bez toho. Farbu tabuľky, teda podfarbenie, robíme takisto ako podfarbenie celej stránky, akurát, že to dáme do tagu začiatočného. To je všetko. TR to je prvý riadok a TD je prvá bunka a druhá bunka. Toto je TR ďalšie, je už druhý riadok a toto je ďalšia bunka. A keď chceme takto pokračovať, tak si môžeme vytvoriť aj tretí riadok. Tak. TR. Tak. TD. Riadok 3 a bunka 1. Tak. Skopírujeme si to. Tak. A toto je bunka 2. To je celá veda okolo HTML tabuliek. Nie je to také ťažké, ako môžete pozorovať. Dôležité, aby bol začiatočný tag table, konečný tag table, začiatok riadku, koniec riadku, začiatok bunky, koniec bunky. Každé tr je nový riadok, každé td je nová bunka a každé table je zase iná tabuľka. Tak. Uložíme. Obnovíme a vidíme tabuľku. Podfarbenie tabuľky a pekne. Riadok 1, bunka 1, riadok 1, bunka 2. Potom tretí riadok, prvá bunka a tretí riadok, druhá bunka. Teraz si do skúšky 2 pridáme obrázok. Obrázky sa vkladajú veľmi jednoducho. Je to ešte jednoduchšie, ako tieto kotvy robiť. Tuto je tento obrázok, klikneme na ňo, vyberieme zdroj. Ja ho to mám na ploche, ale vy neurobte tú istú chybu. Vy si ten obrázok dajte do toho istého priečinku a najlepšie, keď si do toho priečinka urobíte ďalší priečinok s názvom obrázky, aby sa vám to proste neplietlo. A hádam, je to tento obrázok, otvoríme si. Toto je šírka obrázku, toto je výška a toto je zarovnanie. My si to dáme takto na vrch. OK. A už tam máme pekný obrázok. Obnovíme si a môžeme vidieť pekný obrázok aj s nápisom dole a už to patrilo k obrázku. Tak. My si neskôr urobíme aj vertikálne menu, horizontálne menu. Ešte keď budete chcieť, tak vám môžem ukázať aj rozbaľovacie menu, ale to bude mať
rozdelené na viac častí, lebo to je zdĺhavejšie. Neskôr pochopíte. To je všetko, čo by som na teraz chcel ukázať. Ja si myslím, že to stačí. Zopakujte si to všetko, nezabudnite na nič. Tak, a na budúce by sme si mohli urobiť hudbu, by sme si mohli vložiť jednoduché video a možno by sme si už aj takú jednoduchšiu stránku mohli urobiť. Tak, s využitím tohoto všetkého, čo sme doteraz sa naučili. Ahojte, očakávam vás pri druhom tutoriáli, pri pokračovaní teda.